Dnes máme fotiaci deň, respektíve aspoň po obede ideme fotiť oblečenie a potom nás čaká tréning. Takže dnes opäť aktívny deň. Tu predtým ešte pracovné veci, hudba a bordel. Pripravujeme si kameru, foťák, gimbal. Tu mi moja láska dala opraviť rifle, lebo moje veľké stehná roztrhli medzi nohami rifle, tak mi ich dala spraviť a za to ju najviac ľúbim na svete. This is a Ryan Little production. Mesti v Trenčine a hľadáme vhodný spot na fotenie. A našli sme našu prezliekáre. Fotíme o 106 a by sme sa mali do čoho obliecť. Čo ideme? Niečo skočiť? Tak poď, daj niečo. Webster som dlho nevidel halby. Výhovorky halby. Preberám Haldiho v lobby, lebo Jakub stojí za hovno. Takže točíme si, fotíme si, všetko je to krásne. War 2 Trick reprezent. Michaels, čo nám k tomu povieš? K čomu? Vieš čo, k dnešnému dňu, jak sa cítiš, jak sa máš? Čo reprezentuješ, čo tu robíme? Fotíme tu. Opatrná, opatrná, jaká značka, pozor. Tuto pracovnička už je nervózna. Táto kamera tu není. Ale ja podporujem Haldiho vlogy. Ale mohli by sme. Máme celkom dosť dobré zábery, ale holuby nám odišli, takže potrebujeme, aby sme prišli holuby.
A máme ho tu. Pristihnutý opäť a zas. Pozri sa. To je povedal, ktorý celý život nezapotočkoval za telefónom. Ale to nikto nenatočí. Zase som tu. 2-0. 2-0. Ale už ťa vidím, už mi to je jedno. Ja ťa začnem točiť a uvidíš. Dobre. Budeš mať viac videí ako ja za celé tvoje vlogy. Teším sa. Áno? Tak počkaj. Pozri sa, zase skáču. Trochu mliečkom. Aha, také väčšie tiež, hej? Trikrát a dosť sa hovorí. Ešte niekto? Kávy? Nie. Vieš, ale keď máš frajerku na druhom konci sveta, tak si musíš komunikovať. Áno, áno, áno. Pozdravujem. Pochopiteľne. Už bude asi dávno doma, keď to vyjde. Asi, hej.